Najbližšie minúty budú v našom štúdiu patriť zdravému životnému štýlu a všetkému, čo s týmto súvisí. No a najväčším odborníkom v Nitre a v širokom ďalekom okolí na túto tému je jednoznačne Ján Hubínsky, ktorého už vítam u nás. Ahoj, Janko. No, ďakujem. Si vždy taká milá, ahoj. Áno, hneď takéto líchvotky na úvod, ale skutočne mi nenapadá nikto iný, kto by sa životnému štýlu a zdravému životnému štýlu venoval viac a možno aj lepšie ako ty. Takže som veľmi rada, že si tu, pretože ty si sa nedávno vrátil zo Spojených štátov amerických, kde si vlastne čerpal zase nejaké nové informácie, pretože aj taký mentor ako ty sa musí vzdelávať. Tak kde si bol, ako dlho si tam bol, čo si tam robil, lebo to nebola dovolenka? No tak vždy sa snažím vlastne spojiť príjemné s užitočným a hlavne teda tá moja misia je deliť sa s ľuďmi o tie informácie ohľadom zdravého životného štýlu a myslím si, že aj mnoho z našich divákov už tú moju cestu trošku sleduje, takže tá spolupráca s jedným z obrovských lídrov v oblasti svetového zdravia, profesor Colin Campbell, ktorý bol už po druhýkrát tento rok u nás na návšteve, keď sme robili takú európsku túr zdravia, tak organizoval spolu so svojou dcérou a so svojím tímom prvý kuchársky summit v Spojených štátoch amerických, kde sa vlastne zúčastnili top šéf kuchári v podstate z celých amerických štátov. No a išlo tam vlastne o to, aby sme vedeli ľuďom odozdať informáciu, akým spôsobom kombinovať zdravé potraviny, ako variť spôsobom, ktorý by ľudí uspokojil aj po tej chuťovej stránke, aj po stránke zloženia, pretože dnes už to uvedomenie naozaj narastá aj u nás, ale najviac otázok dostávame z tej sféry, ako si jedlo pripravovať rýchlo, jednoducho, chutne. Ešte stále je u nás dosť ťažké sa zmieriť s tým, že ovocie, zelenina by mala byť vlastne základom tej našej výživy. Takže celá tá podstata tej návštevy v Spojených štátoch amerických bolo vlastne vzdelávanie, kde som sa zúčastnil aj s kolegom z môjho tímu, nový kolega, šéf kuchár, Michal, no a priniesli sme množstvo informácií, o ktoré sa teraz následne budeme tu nadeliť. To je úplne skvelé, takže ja už tak šípim, že sa možno môžeme tešiť na nejakú kuchárskú knižku z tvojho pera. No tak určite bude postupne aj kuchárska knižka, ale samozrejme my veľmi veľa pracujeme teda samozrejme v prvom rade na tom, aby ľudia vedeli, ako preventovať. To znamená, aby sa naozaj nikdy nemuseli dostať do stavu, kedy riešia nejaký závažný zdravotný stav, ale máme takisto veľa ľudí, ktorí to už nestihli a majú zdravotné problémy, takže v prvom rade sa chystáme robiť špeciálne pobyty, kde budeme teda jednak takúto stravu aj podávať, aj budeme o nej ľudí vzdelávať a tým pádom tí ľudia si to budú odnášať domov. A samozrejme budeme aj ľudí učiť tak, aby si mohli do domácnosti odniesť takéto nejaké skúsenosti. To znamená, že budeme robiť aj kurzy, kde táto strava, ktorú dnes vyslovene nazývame najzdravšou stravou na planéte, ktorá je schopná nielen preventovať pred chorobami, ale dokáže ich aj zastaviť, dokáže ich zvrátiť a dokáže ich vyliečiť. To znamená, že naozaj existuje len jeden druh a chcem hlavne teda apelovať na to, že nemá to absolútne nič spoločné ani s vegetariánstvom, ani s vegánstvom. To je na tom veľmi dôležité. To som sa chcela práve opýtať. Takže čo, je tam aj mäso? No, mäso tam určite nie je. Živočíšne produkty teda sú absolútne z tohto vylúčené. Má to svoj vážny dôvod. Samozrejme, že všetko je vysoko vedecky, lekársky podložené a dlhé roky teda aj v praxi používané, takže aj my s tým už pracujeme. Ide o to, že ľudia sa veľmi radi zaradia do skupín, ktoré boli nejakým spôsobom vytvorené. Tam patrí teda aj vegánstvo, aj vegetariánstvo, ale naozaj máme obrovské množstvo ľudí, ktorí proste môžu od rána do večera piť nejaké sladené nápoje a dávať si, čo ja viem, nejaké pečivo s nutelou a sú vegetariáni, ale to ich zdravie v podstate nie je také, ako by malo byť. No a takisto tá vegánska strava, pokiaľ budeme pokračovať v tej výžive, že 90% si nakúpime v krabičkách, v pohároch, v tubách a tak ďalej, to znamená, že tá výživa nemá tú potrebnú energiu, živiny a tak ďalej, tak znovu môžeme byť vegetariáni alebo stravovať sa na vegánsky spôsob.
ale ten náš zdravotný stav sa lepšiť nebude a vidíme to teda v praxi. Takže v tom je ten obrovský rozdiel, že v čom spočíva najzdravšia strava na planete, ktorú dnes máme. Ty túto tému rozvinieš aj tak, že do hĺbky, dalo by sa povedať, na jednej prednáške, ktorá sa bude konať na budúci týždeň, konkrétne 9. novembra od 17:30 v reštaurácii Zdravičko v Nitre, takže tam samozrejme všetkých pozývame. Budú sa môcť ľudia aj pýtať na rôzne zvedavé otázky a možno dáš aj nejaké také tie rady, ale predsa len daj nejakú radu už teraz, ako začať s tou zdravou stravou. Priniesol si mi jablko, možno aj to je taký dobrý začiatok, že jedno jablko denne? No tak ono v prvom rade, ako každý vie, že jablko je lepšie ako hamburger napríklad. Tá podstata je trošku hlbšia, pretože pokiaľ chce človek to mať ako zdravý životný štýl, musí to chápať. Preto aj moja posledná knižka sa musela trošku vrátiť, v podstate sa musela vrátiť ešte za tie prvé dve predchádzajúce, pretože zdravie je v podstate založené na zdravom myslení. To znamená, že zdravý životný štýl nezačína ani jablkom, ani vodou, ani nejakými zdravými potravinami, ale o to, aby človek vedel, že akú to má podstatu, aký to má zmysel a prečo to chce robiť. Na základe toho, keď bude tie veci naozaj dostatočne chápať a nebude mať otázky a bude vlastne úplne spokojný aj bez tých miliónov informácií, ktoré nás zavalujú cez internet a tak ďalej, bude mať tieto veci vysporiadané, bude pre ňoho veľmi jednoduché pochopiť a veľmi jednoducho sa prispôsobiť tomu, že si do toho života zaradí to, čo mu ten život spríjemní, čo mu nebude spôsobovať bolesť, ťažkosti. A v podstate je jedno fantastické heslo, že ak si naozaj dnes ešte niekto myslí, že zdravý životný štýl a zdravie sú nákladné a drahé, nech si vyskúša chorobu. A je to naozaj pravda, pretože tá prevencia je hlavne v tom myslení. To znamená, že keď tak ako dobrý šofér je ten, ktorý dokáže vidieť, čo sa deje aspoň 100 metrov dopredu. Ten, kto si nevidí teda len na predok tej kapoty. To isté je aj v tom zdraví. Takže je to všetko o tom zdravom myslení a už potom ide viac menej všetko automaticky, pretože máme ako ľudia sami pud seba záchovy a máme prirodzene zakodované, že len to najlepšie máme pre seba robiť, ale keďže nevieme narábať s tými informáciami, tak sa nám to zatiaľ ešte tak nedarí. Janko, ty rozposieláš svojim fanúšikom pravidelne aj také informačné e-maily a teda v tom najnovšom sa písalo, alebo si teda ty písal, že zo Spojených štátov amerických moja cesta zamierila priamo do čiernej tmy a to hneď na celých 7 dní, citujem z toho mailu. Vysvetli, lebo znie to veľmi tajomné, tak kde si ty bol zatvorený celý týždeň? No tak v podstate tá zdravá výživa je niečo úžasné, lebo ono to všetko naväzuje, aby v podstate ľudia aj rozumeli, že prečo rôzne takéto aktivity. V podstate to telo, keď sa začne čistiť od tých nánosov, to, čo tam nemá byť, to myslenie sa vlastne ujasní. Človek pochopí, že veľmi veľa vecí z tohto komerčného sveta nepotrebuje, že mu to ten život len zaťažuje, že je tam veľa balastu, človek sa potom nevie z toho nejak dostať a keď to človek odloží nabok, tak vlastne zistí, že má obrovský priestor a že potrebuje vlastne zisťovať trošku viacej veci o sebe. No a práve pobyt v tme, určite už niektorí naši diváci o tom počuli, pobyt v tme je v podstate úžasný a označuje sa ako príležitosť na stretnutie samého so sebou. Čo mňa na tom teda najviac zaujalo, pretože v tom zhluku, keď sa človek ráno zobudí a už nasleduje jedna povinnosť za druhou, jedna informácia za druhou, práca, povinnosti, deti a tak ďalej, človek si neuvedomuje, že vlastne nežije sám so sebou, že sa nevenuje sebe, nevenuje sa vlastným pocitom, čo by robil, keď by mal čas len sám na seba. No a práve toto mňa fascinovalo na tom, že by som to mohol zažiť a preto som sa odhodlal na taký špeciálny pobyt a jeden týždeň som teda prežil v čiernej tme, kde som bol teda len sám so sebou a nevedel som, ani som nemal žiadne očakávania, ale môžem povedať, že to bolo niečo úžasné, odohralo sa tam veľmi veľa vecí. Ja som stretol teda svoje ego. To znamená, že som sa vyslovene dokázal hrať so svojimi pocitmi a pochopil som, že čo to ego vlastne je, kto mi ho dokáže ukradnúť, akým spôsobom a ako sa ja dokážem aj v ťažkých a náročných situáciách vlastne zbaviť toho, aby som prepadol nejakej stresovej situácii, čo je takisto veľmi dôležitý faktor na to, aby ľudia dokázali žiť zdravý životný štýl, pretože prehltať kusy zdravého ovocia a pritom mať imunitný systém pod hlbokým stresom neprinesie ten úžitok, pretože tie živiny nebudú v tele absorbované. To znamená, že to je krásne prepojené.
takže to bol môj zážitok v tme. Rozumiem tomu teda dobre, že si bol niekde 7 dní izolovaný, bez mobilu, televízie, všetkého toho okolitého sveta vlastne? Áno, absolútne. V podstate tá terapia tmou je založená na tom, že to naše tretie oko vlastne, tá šišinka, počas celého toho času nesmie zaznamenať absolútne žiadne svetielko ani najmenšieho charakteru. To znamená, že absolútne všetko sa robí po tme, človek sa stravuje po tme, človek sa sprchuje po tme, proste robí všetko to, čo potrebuje robiť počas celého dňa. Akurát, že teda má obmedzené aktivity a má veľa času na trávenie samého so sebou, ale v podstate žiadne zvukové efekty nás nerušia, impulzy zvonku a žiadne svetelné. To znamená, že naozaj ten najväčší pokoj, aký človek môže zažiť. Je to trošku atypické, ale v podstate je to preto, lebo za tých 7 dní sa to v koncentrovanom krátkom čase dá v podstate prežiť a ten organizmus sa dokáže nainštalovať na nejaký iný režim. To sa ti museli aj úžasne vycibriť tie ostatné zmysly, vieš, ako treba hmát, sluch. No, je to úplne úžasné, pretože prvé 2 dní v podstate len zisťujete, že ako vlastne žiť bez toho, že by tu raz nebolo svetlo. To znamená, že človek si vie ľahšie predstaviť a možno aj pochopiť ľudí, ktorí napríklad sú medzi nami a nevidia. To znamená, že všetky tie úkony proste robíte bez toho a len si to predstavujete. Oveľa viac máte zodpovednosť k tomu, kde si veci dávate, pretože len po tme ich tam znovu nájdete, aby ste na ne nestúpili, aby ste si ich nepokazili, nerozbili a tak ďalej. Takže úžasná vec po mnohých stránkach. Perfektné. Tak máš čo robiť, evidentne, okrem toho som teda začula, po Nitre sa hovorí, že aj to tvoje štúdio veľké, alebo tá zdravá klinika sa v podstate už dáva dokopy, tak kedy bude nejaké otvorenie, kedy sa môžeme tešiť? No, takže naša kolonhydroterapia očista hrubého čreva teda sa bude rozrastať na to, aby sme dokázali ešte väčšiemu počtu ľudí v podstate pomôcť, poradiť. Viac menej je to všetko už v príprave. To znamená, že v krátkom čase ľudia, ktorí nás sledujú cez naše internetové správy alebo cez Facebook, tak budeme informovať už vo veľmi krátkom čase, kde sa budeme nachádzať, akým spôsobom budeme vedieť pomôcť. Môžem prezradiť vopred len to, že máme v podstate pravdepodobne jediný alebo ojedinelý spôsob na celom svete, ktorý existuje a je to niečo veľmi špecifické. Takže bude to aj pre ľudí, ktorí sú v tej prevenčnej zóne, ktorí teda preventujú, ale samozrejme, že to bude aj pre ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný problém a veľmi špecifický a hlavne bude táto klinika zameraná na celostný prístup, pretože to je ďalší z veľkých problémov, že sa dnes zameriavame len na jeden problém, aj keď naše telo funguje ako komplex a ten celostný prístup je veľmi dôležitý, aby sme videli človeka ako celok a nie ako nejaký jednotlivý problém, ktorý sa niekde v tom tele nachádza. Úžasné. Sú ešte nejaké plány vôbec pred tebou? Máš ty ešte nejaké také tie vízie? Že kam až smeruje, vieš, tá tvoja fantázia v rámci toho tvojho poslania, tej tvojej misie? No v podstate všetko to je ako keby to išlo automaticky, pretože ako náhle človek príde na to, že aké je to jeho poslanie, tak ja môžem to svoje poslanie robiť len preto, lebo som otvorený a som v spojení s ľuďmi a tí ľudia mi dávajú indikácie, čo by sme pre nich mohli urobiť. To znamená, že bez ľudí by som neurobil nič a na základe toho, že ľudia zase hľadajú informácie, ktoré ja som teda schopný nejakým spôsobom zabezpečiť, tak jedine takto to funguje a to je znovu ďalší krok, že tu sa ukazuje, že jedinou cestou, ako sa dostať aj k zdraviu, aj k lepšej spoločnosti, aj k mieru, aj k pokoju na svete, je znovu sa začať medzi sebou spájať a vzájomne si pomáhať. Pretože nie je to len o mne, ale mne môže pomôcť niekto iný, ja zase pomôžem niekomu inému. Každý máme nejaký dar, nejakú schopnosť pomáhať iným a presne o tom to je, pretože tá spoločnosť až príliš izolovala jedného človeka od druhého. Sme v podstate každý ako keby nezávislí a tým pádom vlastne, aj keď máme potom nejaký problém alebo sa chceme o niečo podeliť, nemáme ísť za kým, nemáme sa s kým porozprávať a tým pádom je aj veľa psychických problémov, čo zase len naväzuje na užívanie liekov a tak ďalej. Takže
naspäť k ľuďom, úsmev, porozprávať sa a zjednodušiť si ten život tak, ako sa len dá. No a kto by sa teda chcel porozprávať s Jánom Hubínskym, tak má tu príležitosť 9. novembra od 5:30 večer v reštaurácii Zdravíčko, pretože s Jánkom sa dá rozprávať dlhé a dlhé minúty. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu aj za toto dnešné rozprávanie. Držím palce, nech teda zúžitkuješ všetko to, čo si sa v Spojených štátoch amerických od profesora Campbella dozvedel a nech nám stále viac a viac pomáhaš, aby sme sa mali dobre. Dobre, Nikol, ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj všetkým divákom a verím, že sa stretneme, ako môj známy hovorí, pán Šlínsky, že sa stretneme v lepších časoch.